Písal sa rok 1945. Do Nového mesta nad Váhom a okolitých obcí prišli rumúnsky vojaci, ktorí položili svoje životy za oslobodenie týchto území. Túto významnú udalosť si aj tento rok pripomenuli pri pamätníku v Rakoľuboch starostky obcí Kočovce a Kálnica. Vždy je dobré pripomínať si túto udalosť, pretože nás učí, že si máme dávať pozor na to, aby sa také niečo už viacej neopakovalo. My vzdávame úctu hlavne rumúnským vojakom, ktorí padli pri oslobodení našej obce a padli na našom území ďaleko od svojej domoviny, ďaleko od svojej rodiny. Takže patrí sa, aby sme im zdali túto úctu a aj teraz, aj v budúcnosti. Je to veľká úcta a vďaka, keď za nás padnú ľudia, Pripomenuli sme si aj nedávno tiež v našej obci výročie oslobodenia a tá moja myšlienka, tak ako po iné roky, čo som starostkou, bude zase len, zas a znova len taká, že želajme si, aby sme nikdy vojnu nezažili. 76. výročie oslobodenia Nového mesta nad Váhom si uctili aj jeho hlavní predstavitelia. Pri pietnej spomienke položili veniecku pomníku, ktorý je venovaný 122 vojakom 4. rumunskej armády, ktorí obetovali svoje životy ako výmenu za slobodu Slovákov. Zžiť sa do situácie vlastne od roku 1939 do roku 1945, kedy to bolo potierané, všetko ľudské práva, slobody, všetko s tým spojené. A zrazu si predstavte, že sa zobudíme ráno 6. apríla 1945, kedy ešte stále sú tu nemeckí okupanti a zrazu po obede tu príde rumúnska armáda, ktorá prinesie ten kvietok víťazstva, uvoľnenia a oslav. Neviem si to ani predstaviť sám, keby som v tej dobe žil, že ako, ako by som tú radosť prejavil vlastne, že skutočne niekto bol schopný a ochotný položiť svoj život za to, aby generácie, nielen vtedajšie, ale aj tie nasledujúce, mohli žiť v slobode, v radosti a v pokoji. V prvom rade by som chcel vyjadriť ďakú rumunskej armáde a, a Červenej armáde za to, že oslobodili Nové mesto nad Váhom, že priniesli do príbytkov Nového Novom nad Váhom slobodu a voľnosť. Po tých trapách vojny to bolo určite veľmi dôležité. A ten odkaz, ktorý je pre... Prítomnosť je asi ten, to najväčšie, čo z tohto vpomienkového aktu môže byť, to je vlastne uvedomiť si, že ako strašne a krvo bola vykúpená naša sloboda. Čo si nevieme ani predstaviť, že niekto ide, ide oslobozovať cudzú krajinu a domov sa nevráti a doma po zostane, zostane manželka, deti alebo rodičia. Takže to je niečo, čo chvala Bohu my si nevieme predstaviť a za to patrí veľká vďaka. Čest, pamiatka. David Svitač, Televízia Pohoda.